Ahojte a poďte so mnou nakupovať. Ako prvé som si kúpila tento sladký popcorn na večer. To bolo všetko, potom som došla už prosiť zaplatiť. A tu už som vychádzala z obchodu. A ešte vám chcem povedať, že pôjdem aj do DM-ky, takže teraz sme mali namierené do DM-ky. Už som teda išla preč z obchodu. No a proste tu už som v tej DM-ke, už som tam teda mala zamierené. Táto DM-ka je spojená s Teskom, tak len aby ste si nemysleli. Takže tu je DM, let's go! Ako prvé som mala zamierené pre čistiacu penu na pleť a presne som našla takú, čo som chcela. Som sa už teda len rozhodovala, že či chcem túto aloe vera alebo túto mandlovú. Nakoniec som si proste povedala, že táto aloe vera je proste najlepšia na pleť, takže som si zobrala tú. Neviem ako vy, ale ja sa medzi takýmito vecami rozhodujem dosť dlho. Prvá vec v košíku. Ako ďalšie som sa išla pozrieť na masky. Zastavila som sa pri takýchto balzamoch, dosť ma to zaujalo. Po tými balzami som našla takúto vazelínu. Chcem klamať, ale už dlho mám v pláne si ju kúpiť, ale nakoniec som si ju teda nekúpila a vrátila som ju naspäť do regála. No a tu už som našla tie masky, išla som si pre masky pod oči, alebo teda vankúšiky a zobrala som si túto proste dračie ovocie, bola tam posledná a mega pekne sa leskla a proste má na sebe trblietky a dosť ma zaujala. Potom som našla Sabrina Carpenter parfum a mega ma to zaujalo, ale mega drahý, takže iba som si to pozrela. A dokonca tam mali aj Ariana Grande parfum, ale ten bol ešte drahší, takže som si ho vôbec nezobrala. Druhá vec v košíku. Ako ďalšie som mala zamierené pre tento obal a našla som ho a zase som sa išla rozhodovať, či čierny alebo takýto rúžový a dosť sa mi páčil, ale no akože nakoniec som si ho nezobrala, takže tak no. Ako ďalšie som pozerala po tomto korektori v tyčinke a potom po takýchto leskoch a najviac ma zaujalo reálne, že tento priesvitný biely, ja som vám to neukázala na kameru, proste tento. A ešte takýto, ten bol tiež dosť cool, ale nevedela som ako vyzerá, pretože bol v krabičke. Ďalšie som sa zastavila pre celú masku, alebo teda na tvár. A reálne ma najviac zaujala táto žltá, ja milujem žltú farbu a reálne bola len za 75 centov, guys. Ale rozhodla som sa pre túto vec. No a to bola tretia vec v košíku a tu už to teda dávam na pokladňu. A to je všetko, prajem pekný deň a bye!